Čaute všetci, zdravím vás pri ďalšej časti Hodíme reč. A dnešným našim hosťom je Samo, ktorú už poznám 10 rokov, Samo Procházka, nie Prochádzka, nie, lebo to ti často takto ľudia tak pekne ťa privítajú. Zdravím ťa tu na v štúdiu. Dobré ránko na celé Slovensko. Tady Samo. Ja by som asi nezačal tým, že kde si ty vlastne bol, lebo mali sme tu byť na 15:30, hej, je 16:16, čiže ja som sa zase stratil v Zapche. A ty si vlastne bol kde? No ja som išiel na ulicu Skalnú a potom pozerám, že počkej, to je Skladná. A volám ti, vieš, nasratý, že kde si? Kde je to štúdio? Takže našli sme sa. Ale som rád, že sme sa našli. Hej. Počuj, ja by som asi začal hneď tým, že my sa vlastne poznáme už 10 rokov. Tento rok to bude 10. A tým, že sme chodili na strednú školu, ja si pamätám, jak si ešte robil, jak si mal kanál, ktorý ešte aj teraz funguje, Sketch Bros. Áno. Jak to vlastne celé začalo? No, to bolo tak, že ja som mal kamaráta tu v Košiciach. Inak áno, hej, to nahrávame teraz v Košiciach a my sa s Milanom poznáme a nevedel som, že 10 rokov. A to je dosť zábava, že 10 rokov, ty kokos. Cítim sa starý nejaký. Kámo, kedy to prešlo. No, mal som tu kamoša a to bolo teda ešte dávnejšie, keď my sa poznáme 10 rokov a točili sme videá. Ale ten kanál sa volal, že Samuel Procházka. Áno. To bol proste, že boli sme deti a ja som chcel točiť, on sa pridal a točili sme to spolu a potom, že dobre, asi to už nie je po tom takom roku fair, aby on tam nebol ani spomenutý, tak sme to nazvali, že Sketch Bros. Aha. Čiže ten názov, ktorý teraz vlastne nesie aj ranná show na Európe 2. Áno. A tak vlastne ten názov vznikol nie s Oliverom Osvaldom, kolegom, ale Janči Šimko, pozdravujem ťa tiež. Ale vy ste sa potom rozdelili, nie? Vy ste potom, on začal fotiť, alebo dačo, a ty si potom už išiel do Bratislavy, alebo to už bolo skôr, že ste sa tak rozdelili? No my sme sa rozdelili, akože tam nebol tam nejaký konflikt, ani nič také, len on doslova povedal, že v tom nevidí ako keby ten potenciál, alebo teda, že potrebuje robiť niečo iné. Takže, po rokoch mu to teraz nie je ľúto? Ešte som sa ho na to nepýtal. Nechcem ho provokovať. Možno, že nám odpovie. Počuj, ale cez ten Sketch Bros vlastne ty si mal tie začiatky v Európe 2. Áno. Jak k tomu vlastne došlo? Oni ti napísali, alebo ty si tam bol, ja si pamätám na nejaký rozhovor, nie? Hej, my sme robili vlastne tie videá už potom s Oliverom a natočili sme skladbu, dostali sme výzvu, že za 24 hodín spraviť rapový song. A v podstate sme to spravili, čo vyvolalo celkom aj takú kontroverziu u raperov. A nechcem povedať, že nás nemali za to radi, ale že niektorým to bolo samozrejme jedno, niektorí sa pobavili, ale pamätám si, že napríklad Ego nahral na nás storku, že proste sme sa zobudili na druhý deň a on pred sebou mal nový čas, kde sme boli niekde akože tam, ako v titulke, a on sedel v nejakej kaviarni a tam, že nadpis tam bol, že rapuje Oliver Oswald a neviem čo. A on že, tak dnes už môže akože Miko Flow so dobré rejnou repovať každý, hej, že dobre, akože ja nemám nič proti, však nech si repuje každý, hej, a takže bol nejak dotknutý chvíľku. Aha. A Rytmus to teraz nespomínali, jak bol u vás? Lebo teraz ste mali rozhovor, koľko asi týždeň dozadu? Áno. Rytmus to nespomínal, ale spomínal napríklad to, že tiež ho youtuberi dotlačili k tomu, aby urobil repíky starej matere. Že aby mal aj on taký content, lebo videl, že sa tá doba posúva. Čiže ono sa to fakt posunulo. A my sme vlastne tým, že sme to urobili za 24 hodín, ešte vtedy s Tomým Kotým, v jeho show Automat, tak tam sme spravili vlastne skladbu a normálne sme to naspievali v aute, nám hovorili text, naspievali sme to takto, vznikol text, všetko bez problémov, úplne išlo hladko, krásne, tak, jak to malo byť. A nahrali sme rovno klip s môjim bratom, čo robí klipy a takto, takže hneď to bolo všetko hotové, rýchlo som to zostrial, do 24 hodín sme dali vonku a zrazu na druhý deň 500 000 videní. No a tedy sme vedeli, že je to v príčine. No takže naozaj to malo úspech, lebo to bolo proste, udrelo to do očí, že benzínová pumpa, tvoja frajerka je žumpa, repoval to Oliver Oswald, čo vtedy bol akože v kategórii detský herec s oteckou, vieš, takže bolo to také drsné na neho. Ale počkaj, tá pesnička nevyšla už vtedy, jak bola už pesnička od Ega, že Pumpa? Nie. To vyšlo predtým, či potom? A toto je to, že to nie, že to vyšlo až potom. To si môžeš tu dať také screeny, dátumov, že kedy vyšla naša Pumpa a kedy vyšla jeho Pumpa. A ešte aj s tou jeho reakciou vlastne na nás to je celkom vtipné. Ale na to som sa ho tiež nikdy neopýtal, aj keď sme boli na akcii, kde som moderoval a on samozrejme tam repoval, alebo sme sa videli aj na rozhovoroch, podľa mňa akože viackrát, ale nepýtal som sa na to, že či sme ho inšpirovali, alebo akože
tá skladba je iná, tá jeho, tam nemá nič. Ale vy sa teraz bojete normálne, že nehádate sa ani nič? Nie. Že on je s vami akože OK. Ja dúfam, že hej, akože v pohode. Ja veľa vecí dúfam a takedy tak nebýva. Akože nevolávame si, ale sme v pohode, videli sme sa viackrát. Hej, verím, že hej. A vlastne ešte niekde medzi tým som nahral takú paródiu na neho. Ale ja si myslím, že paródia je tá najvyššia forma cnosti, akože že si ho vážim. Podľa mňa, len taká iná. No, tak som nahral paródiu, lebo on mal také video, kde rapoval v ulici, že dal freestyle. Neviem, či to nebolo v Košiciach, neviem, niekde proste bol na ulici a proste rapoval a to video bolo virálne. Videl si to? Ja pamätám. Ego rapoval, tak ako freestyloval. Ale to nebolo aj s tým, jak sa volá? Osťom. S kým? Aj s Osťom. Čo tam tancoval v takom kabate a že tu nejaké jašterice a žaby zabíjali, alebo neviem čo. To asi, nie, to viem, čo myslíš, to bolo niekto na plote, sa mi zdá, to bolo iné. A toho niekto natočil, vieš, že boli proste vonku partia ľudí. To viem, áno, čo telefóny mali na ňo. Áno, a freestyloval vonku na ulici, dával freestyle. A proste asi sa do toho nevyznám, ale proste mne sa to až tak nerimovalo. A ja som na to proste iba nahral akože paródiu, no. Tak tým som úplne nepomohol asi našim vzťahom, ale zase tak... Počuj, ale ty teraz pracuješ v Európe 2 a na teba musím prezradiť, že si pamätám, jak som u teba ešte prespával a tie začiatky, ty si chcel ísť na VŠMU, alebo neviem, či na VŠMU, alebo do Trnavy si chcel ísť, či kam? Na VŠMU a do Trnavy som potom išiel. Ja si pamätám, sme sedeli, bol tam ešte aj náš jeden kamarát, Roman Gažo, tým ho pozdravujem, čo tiež hral v Oteckoch a ty si vtedy mi normálne povedal, že ty nevieš, či to zvládneš. Že je na teba toho teraz toľko veľa, a že aj tie tréningy, aj tá príprava, aj to všetko, že ty vidíš na Oliverovi, že mu to ide, ale že ty nevieš, či sa do toho dostaneš. To som povedal? To si povedal, no. Ja som bol taký gej. Nie, ale toto si im vtedy povedal a vieš, a teraz keď sa tak pozrieš retrospektívne, tak si to dotiahol veľmi ďaleko. A keď sa vtedy rozhodol zle, tak finito, konec. Amen tma. No vieš čo, tam to bola inak dosť zásadná vec. Dosť zásadná cesta, vlastne, ktorou som sa mohol ubrať a bolo by to všetko inak. Podľa mňa by som teraz nebol asi tu, alebo možno, asi by som nebol tu. Takto, akože nie, že by som nežil. Nie tu teraz? Nie, že by som nežil, dúfam, že nie až taká iná cesta, ale taká cesta, že takto, VŠMU, len tak skrátke, akože uvedem, keď niekto tu je, čo to akože by ho to bavilo, lebo veľakrát počujem, že chcem byť herec, chcem byť herečka, tak chcem ísť na VŠMU. Ja som mal ten istý sen a vlastne chcel som tam ísť, dostal som sa tam do nejakých ďalších kôl a snažil som sa, tam dostaneš proste 50 strán rôznych textov, Hamlet, neviem, Shakespeare, veci, nejaké dialógy a to všetko sa musíš naučiť a musíš to vedieť dokonale a ide o ten prednes. Čiže to, že vieš ten text je automatika, lenže to bolo proste strašne veľa textu, nejaké rôzne hry a ja som to musel vedieť všetko naraz. A ty nič, mal som na to málo času, ja som na to mal asi mesiac a všetko som sa to ako keby za tú dobu stihol naučiť. No a oni mi tam dávali nádeje, že kvázi by som mohol byť vybraný, lebo tam bol Ľuboš Kostelný a Táňa Pauhofová. Áno. A s Ľubošom Kostelným som si sadol podľa mňa, akože tak sme si tak akože sadli, ale mám pocit, že trošku aj s Táňou, lebo on za mnou prišiel na chodbe a on samo. Uč sa texty. A však snažím sa. No, musí sa naučiť texty, lebo keď nebudeš vedieť texty, tak ťa nevyberieme. Ale bavili sme sa s Táňou, že by sme ťa vybrali. A že OK, tak som bol natešený. Snažil som sa, ale vypadol som v tom 3. kole a proste nepodarilo sa to. A vtedy to bolo pre mňa také zrútenie toho sveta, vieš, že mal som nejaký sen a zrazu to bolo celé v prdeli. Ja spátam, jak sme sa stretávali a pamätám si, že sme mali vtedy skôr také jak to slušne povedať, povedz, jak je. Alkovečery. Alkovečery, okay. Pamätám si, že sme sa tak opúšťali, lebo však ani ja som nebol dajaký, že nadšený z toho, jak som prišiel do Bratislavy, škola, veľa vecí, hore dole, riešenia. Aj ty si mi vtedy hovoril, že aj to rádio, aj teraz to VŠMU. Ale páči sa mi, že jak sa to tak vykryštalizovalo, že si sa vlastne dostal dosť ďaleko aj bez tej školy nakoniec. No a vlastne tá škola je taká, že ak ťa tam vezmú, tak ty musíš byť koncentrovaný iba na tú školu. Ty musíš proste byť tam 4, tuším, alebo 5 rokov proste byť v tej škole s tým, že sa učíš texty, čítaš knihy, čítaš nejaké diela, hráš v nejakých predstaveniach, ale väčšinou čo proste nevie veľa ľudí a možno to už je trošku voľnejšie, ale vtedy sa o tom tak hovorilo, že tak dúfam, že nebudem klamať, že poviem to teraz nejakú konšpiráciu,
ale že vraj máš akože zakázané iné projekty herecké. Že nemôžeš proste hrať v seriáloch, čo je podľa mňa sen takých ľudí, ktorí sa chcú rýchlo presadiť. Hlavne mladých. Lebo to vidíš, že to sú také ako rýchlokvásky, vieš, že vezme ťa Markíza do nejakého seriálu a proste si známy, viac menej, keď si dobrý. No, takže také niečo by si nemohol robiť a ja sa obávam, že asi by som nemal čas ani potom prijať ponuku do rádia, lebo tá ponuka prišla až potom. Čiže mne sa zrútil svet, ja som nemal čo. Ja som proste chcel byť na tej škole a hrať niekde a chcel som byť herec plnohodnotne a zrazu to proste všetko bolo preč. A že mal som čakať teda rok na to, kým si dám znova prihlášku, lenže medzi tým rokom ma oslovili z rádia a tam mi povedali, že vlastne to bol telefonát, že daj nám vedieť do týždňa, či budeš vedieť byť každý jeden deň v Bratislave. Hej, to si pamätám, to si mi vravel. A ja som mal tú frajerku, moju ženu už teraz, Vicky. A ona ešte bola v Košiciach? No, ona ešte bola v Košiciach a ešte bola na strednej škole, lebo je mladšia, čiže ona ešte potrebovala doštudovať, nemohla sa len tak dvihnúť a ísť preč. A zrazu vlastne máš týždeň na to, aby si sa rozhodol, či opustíš svoju frajerku kvôli robote a či opustíš svojich kamošov, lebo však aj ty si môj kamoš, aj ja tu mám kamošov z strednej, kde sme spolu chodili a vlastne celé nejaké zázemie moju rodinu. Takže, a vlastne moje bývanie, hej, u rodičov, kde som býval. Zrazu proste sa ti takto zmenil život. Takže to bola pre mňa ako najväčšia vec, že ja som musel proste všetko odhodiť a povedať, že OK, idem. Ale asi najlepšie rozhodnutie podľa toho, čo teraz hovoríš v živote. Zatiaľ pracovné určite. Počúvaj, teraz keď sa bavíme ešte o tom rádiu, že mal si tam tú prácu, dostal si sa tam. Ja viem, že ty nie si vôbec ranné vtáča. No. Jak to teraz ty zvládaš s tou rannou show? Takto. Som celkom vyčerpaný. Lebo ty si nikdy nebol nejaký tak, že ráno, že by som ťa videl. Ja si pamätám, že sme chodili aj tak, kde na výlety zo strednej školy, tak ty si radšej pospal. Určite. A večer si ruka bol hore. No ja som nočná sova. Ja som, že kľudne ti vydržím celú noc hore a ešte potom, neviem, akože pohode. Ale neznášam vstávať ráno, ja sa neviem zobudiť ráno. A sú to 2 roky, asi, aj možno aj viac, čo už robíme rannú show. 3 roky asi možno. A 3 prasiatka. No. Večer. A robím 3 roky rannú show a ja neviem vstať. Ale však to tak býva, no však dobrá, ja nie som zase teraz ranné vtáča, že teraz vstanem. Ja by som si nevedel predstaviť, že vstávať o 5:30 ráno. No. Ja som 4:30. vstával 4:30? Hej. V ktorej začínate? Nie, začíname o 6:00 a bežne vstávam tak o 5:00. Ale 4:30 je často, že musí sa zobudiť o 4:30, byť tam skôr. Počúvaj, tým, že ty robíš v tom rádiu, mal si nejakú inšpiráciu? Lebo napríklad ja mám rád Joea Rogana a toto ma inšpirovalo k tomu robiť podcast. Ty si mal takého z rádia? Už predtým, že ja neviem, Saifa, alebo ja neviem teraz, Adela, akože, alebo Spol. Nebudem klamať, aj keď však je to konkurencia v podstate, ale so Saifom sa tiež nejako bavíme a je to v pohode. Lebo však ako osoba sme si nič neurobili. Áno. Takže to, že je konkurencia rádio, tak to je druhá vec. Ale keď som bol malý, keď som bol chlapec, tak sme išli na výlety. Junák. A áno, akože vedeli sme sa, že schutí zasmiať ako rodina na Adele a Saifovi. Alebo teda skôr Adele. Nie, akože na ich dvojici sme sa vedeli zasmiať. A neviem, asi to nebol vzor pre mňa, lebo keď sme nastúpili, som nemal žiaden taký vzor, že teraz idem niekoho kopírovať, nasledovať. Ale pamätám si ten pocit a to bolo pre mňa akože motiváciou. Ten pocit, že sedí v aute rodina, ktorá sa z chuti smeje, dáva si hlasitosť viac, keď proste začínaš hovoriť. Tak toto bolo pre mňa ten pocit, že OK, chcem proste tých ľudí zabaviť. Chcem povedať niečo, čo sa možno nepatrí do rady, alebo ich nejako prekvapiť, šokovať, zaujať, ja si zabaviť. Pamätám jeden deň, keď som prišiel do Bratislavy, a to som vtedy išiel do Nemecka, si pamätám. No. To som išiel do Nemecka za mamčou a za segrou. Čo som povedal? A ty si mi prišiel a mi voláš, že počúvaj, a ty si v Bratislave? Hovorím, hej, dojdi do štúdia. Že podebatujeme. A ja, že dobre, nie, tak som došiel do štúdia. Došiel som tam a ty sadni k mikrofónu, už budeš hovoriť po nemecky. A ja, že ale normálne, nie, musíš to úplne dejak pokaziť a vidíme, jak na to budú ľudia reagovať. A ja, že dobre, asi do dnešného dňa pamätám, že my sme tam trepali proste chujoviny. Áno. Jednu na druhú na tretiu a ľudia boli normálne, že nasraní. Ale ty si mi vtedy hovoril, že máme počúvanosť, že pokračujeme. A my sme sa strašne smiali. Vieš, a ľudia úplne, on nevie rozprávať po nemecky a neviem, čo tu robí. A ja, že Ježiši Maria, že
Ja len nechcem byť na žiadnej fotke. A ty, dobre, tak máme teraz potom, no nie, že natáčanie, ale máme akože po tých 2 hodinách, urobme si fotku. A ja, pána boha, že teraz to je vonku. A čítal som tie komentáre, že tohto chlapca ste si zavolali, ale vnútorne som sa z toho tešil, lebo v ten moment to bolo vtipné, hej. No jasné, a že toto ja mám rád, že proste v ten moment je niečo vtipné a proste to urobíš. A urobíš niečo, čo možno človek by si sa neodvážil, alebo že nečaká to, že proste si zapne rádio a tam Bolo to dobre. Daj niečo po nemecky, ty si pamätáš ešte? Po nemecky? Páne, ja neviem, čo som tam riešil. Tam sme mali, že Schmetterling. No. A ja, že Schmetterling a že Krankenhaus a že Krankenhaus, Krankenwagen. No. Ale že to je strašné, že to sa nedá počúvať. A že, tak čo už, no. Ale ja si pamätám, že ste mi viackrát tak volali, že dačo ste potrebovali napríklad. Si pamätám, že som raz išiel na Vianoce. Áno. A ty, že vieš čo, chceme iba taký rýchly rozhovor, že ideš teraz na Vianoce niekam a ja hovorím, hej, sedím v autobuse. A hneď Oliver, ty sedíš v autobuse, ideš do Nemecka, že nemohol si ísť s autom. A ja, tak idem, no, že neviem. Áno. Že si pamätám, že som mal s vami také zážitky, na ktoré sa mi dobre spomína. Hej, no jasné. A tak, ľudia si myslia, že akože tieto veci sú také, že neviem, akože mňa to fascinuje, že my voláme toľko ľuďom, toľko vecí si pripomenieme, že denne to robíme proste už 5 rokov a 5 rokov denne voláme ľuďom a tým pádom som v kuse kontakte vlastne s niekým zo Slovenska, čo je neuveriteľné proste, že zavoláš ráno o 6:30 s nejakou úplnou proste, že ja neviem proste, no ahoj Gitka, no čo ty? Vieš, že čo, varíš ráno, alebo čo robíš? A tí ľudia ti odpovedajú, alebo zavoláme, ideme si zahrať hru. Ja neviem si predstaviť seba, že by mi niekto o 6:30 zavolal, že ideme si zahrať hru, by som vyhodil telefón z okna. Vieš, a oni tí ľudia, jasné, poďme, Európa 2 volá, super, a hrajú s tebou nejakú debilnú hru. Oni nevedia, že kto volá. Oni nevedia, že kto volá nikdy a vlastne to je na tom tá zábava, že väčšinou sa prekvapia a takedy sú to fakt také blbosti, keď to počúvame ešte a napríklad, že to ešte máte natočené, dáte to tak kde vonku na short, ja takedy som hotový, že to je úplná blbosť, že vás toto napadne a ešte tak zahráte, že tí ľudia sú normálne v tom, že on vám zdvihne, neviem, či on sa vtedy zobudí, ale jasné, dá sa všetko, není problém a ja, že fúha, že ja by som asi aj nedvihol, nie, že ráno. No však práve. Ale k tým, že vlastne robíte takéto showky a zabavy, vy robíte aj tie 3 prasiatka. Áno. Ja si pamätám, že my sme raz stali a moja segra vám ešte vravela, že robte niečo také. Že presne takúto show, si pamätám, to sme boli vtedy na koncerte EMT Smile sme boli. Tak. A tam sme to riešili. No a... Vy ste mi hovorili o nejakej nemeckej show, áno, nemeckej show, presne. Ale myslím, že to už vtedy sme mali tie prasiatka. Myslím, že sme to mali a ste vravili, že vás to baví, alebo niečo také. Áno. Že je taká nočná show v Nemecku, kde je niečo zahrané. Nie, ale ty si mi aj vravel o takej dvojici práve, že? Áno, moderátorov. Sa volajú Joko a Klas. Oni presne toto robili. Ale ja sa vlastne čudujem, že vás nejako nepokutujú, lebo vy tam máte hviezdy. Tak ja neviem, že či vás pokutuje alebo nie, ale tak máte tam hviezdy z nejakých filmov pre dospelých, máte tam OF-kových, ja neviem, teraz nejakých modelov, máte tam, ja neviem, hoď čo? No, sme jediné rádio aj médium na Slovensku, čo má takú show. A nemali ste s tým nikdy nejaký problém? Poviem to tak. Povedz tak, jak to môžeš povedať, hej? Jak sa k tomu môžeš vyjadriť? S 3 prasiatkami sú len problémy. Aha. Ale robíme to ako keby aj tak, lebo nás to baví. Alebo je to presne jedinečné. A presne to, že tie problémy proste prichádzajú, že ti niekto hovorí, že nerob to, nemáš to robiť, alebo toto robí inak, alebo toto nemáš robiť, toto je cez, toto je za hranou, tak nás to viac motivuje byť, že... Ale to je fakt taký problém, keď to robíš po 10. Ja nehovorím o rádiu. Aha, že mimo, keď to dávaš niekam. Nie, no aj. Že rádio nám akože nerobí zle v tomto. Ale že ľudia sa k tomu vyjadrujú, ja sa im to nepáči, že dačo také riešite. Ale áno, aj toto presne. Slovensko je dosť kontroverzná krajina. No je kontroverzná. Vieš, tam je taký problém, že proste vždy pod každým takýmto dielom príde komentár, že prečo im dávate priestor. Aha. Ja mám na to taký iný názor, aj to aj tým, že to robíme proste dlho, že asi to budú aj 3-4 roky. A čo to robíme? A ja mám taký názor, že to proste... My nedávame niekomu priestor, my sa s ním rozprávame, s každým človekom, že proste máš dokumenty, máš veci, kde sa tieto veci preberajú, kde ti ten priestor dajú. Máš hlavne teraz máš internet. Každá kukurička malá
ktorá robí nejakú vec na OnlyFans, tak každá takáto baba má už aj svoje sociálne siete, kde má extrémne väčší priestor, akože má tam akýkoľvek slobodný priestor. Ale nie sú to skôr takí, že starí ľudia, lebo mne to tak príde, že dobre, keby som teraz svojej babke prišiel a čo býva na dedine a mám teraz ku nej prísť a poviem, no patrí sem, hej, tu máš také fotky, dajakej dievčiny. Neviem, jak by to ona zobrala. Pre mňa to je také, že dobre, oni si dajak privyrábajú, dajako to neriešim, lebo som mladý, ale za mňa to príde tak, že starší to riešia. Skôr. Za mňa to je také diskutabilné. Proste to nie je, nič pre mňa nie je čierne alebo biele, proste my nedávame tým babám priestor. My im dáme priestor sa porozprávať, ale to není, že ich propagujeme v zmysle, že robte to, lebo ľuďom vadí, akoby, že nahovárame niekoho, my nikoho nenahovárame. My sme v pozícii, že tiež s tým nesúhlasíme, čo robia, ale pýtame sa. A zase na druhej strane ja osobne si vravím, že je tu aj taký pohľad, že proste tieto veci tu boli v kuse, boli tu a je to najstaršie povolanie, aj nejaká prostitúcia alebo niečo. A je proste najstaršie povolanie a tí ľudia, čo to píšu, si potom večer zapnú proste tie stránky, vieš? A idú si... Jasno. Honí brka. Hej, ale idú si to doma, väčšina z nich, alebo proste si to sledujú aj tak, ale vadí im to vidieť ako keby takto. Lenže robíme to poriadne, robíme to ako jediný. Je to sranda hlavne a my ale sa aj ich pýtame na tie príbehy vždy, že čo je za tým, že ty si ochotná sa vyzliesť a odfotiť to a predať to nejakému cudziemu chlapovi. Čo je za tým? A jedna ti povie, mám problém s otcom od detstva, a druhá ti povie, vyhodila ma mama, keď som čakala dieťa. A tretia ti povie, že mala som problém s peniazmi a naháňali ma, mala som dlhý, blablabla. Štvrtá ti povie, že ju to baví. Piata ti povie, že má sen a chce si otvoriť salón. Že sú to niekedy aj silné príbehy. Sú to väčšinou také, že príbehy na zamyslenie, že ja keď sa na to pozriem z pohľadu toho, že ja milujem psychológiu, tak tam toho nájdeš veľa, lebo proste vidíš potom, že čo urobí aj výchova. A oni si to sami priznávajú. A možno, že taká interná otázka. Láďo vás opustil. No. A prišiel samozvaný. Láďo vás opustil preto, lebo už bol starý a chcel trošku kľud, alebo starší od vás. Vieš, lebo mne jediné toto ide do hlavy, lebo Európa 2 je podľa mňa rádio pre mladých. Áno. A väčšinou fakt tí starší moderátori idú potom do konkurenčných rádií, ale nie preto, že by tam chceli ísť, ale že viac si tam držíte tých mladších ľudí, alebo aby to, jak to mám tak povedať, aby to prilákalo tú mladú klientelu, hej, alebo tých mladých poslucháčov, aby som sa správne vyjadril, a že tí starší čúvajú, hej, iné rádia. Áno. No, ono to bolo tak, že ako tam sa veľa špekulovalo a mali sme to veľa sme to riešili, že či tam nastal nejaký konflikt medzi nami, alebo čo sa stalo a tak ďalej. Bolo to také náhle. Aj nás to prekvapilo, ale Láďo sa proste chcel posunúť. Inám. Vieš, on mal, tuším, 33 alebo 34, keď odišiel z Európy. A ja si nemyslím, že bol starý na Európu. Láďo bol akože do partie a ťahal to tiež, akože mal, že patril tam, bol tam dobrý a bol tam dlhšie jak my. Ale on sa chcel posunúť inám a proste asi mu to už prišlo také monotónne a možno, že sa chcel posunúť, vieš, aj tak spolu s tým prišlo aj bábätko jeho. No, chápem, že iný smer možno, že trošku. Človek tak aj začne uvažovať o tých veciach inak, keď presne čaká dieťa. Možno. Aj ty na tým uvažuješ? Bolo to také, ja som uvažoval, že či akože je to vhodné, že robím takú show, keď mám dieťa. A je to častá otázka, akože výčitka skôr. Že hej, vy ste, toto máte deti, ja neviem. Tak dobré, ale to s tým nie, že má spoločné. Ja neviem, ako, teraz máš nejakú show a teraz každý by... Ja mám 24 rokov hlavne. No, teraz, jak tu sedím, mám 24 rokov. To je také. No. Čo je, keby ty si s Oliverom v kuse v rádiu, keby nebol Oliver, koho by si ty vybral? Čo? No keby nebol Oliver, nemáš Olivera, proste Oliver by sa nikdy nenarodil. Ako moderátorskú dvojicu? Hej, ako moderátorskú dvojicu. Asi nikoho. Že s nikým by si to nedal, jak s Oliverom? Ani Beckham? Lebo s Beckymom podľa mňa máte taký dosť dobrý vibe. S Beckymom máme dobrý vibe. Akože ja mám s veľa ľuďmi dobrý vibe. To je v pohode. Akože len toto je niečo, čo by podľa mňa ani on neurobil. To je moderátorská nevera. Tak lebo vy sa už poznáte dlhšie, vy sa poznáte ešte dlhšie, 5 rokov. No, určite sa poznáme. Čo aspoň ja tak vnímam. Aj veľa času spolu travíte mimo. Neviem koľko, ale je to niekoľko rokov ešte aj pred rádiom, hej. A keďže už sme riešili teraz to rádio, počúvaj, ty si natáčal aj film, alebo nie, že natočil si ty film, bol si hercom v jednom filme. Nerozmýšľal si, že príde raz ten deň, kedy skončím v rádiu a teraz pojem do televízie.
Že robím tam nejakú showku, nejaký late night, neviem čo, alebo nejakú zábavnú, že ak mala Adela a Dango, čo 2 proti 1. Tebe by to podľa mňa šlo? To bolo fajn. Čiže či by ste nechceli niečo také s Oliverom? Alebo presne toto, ako robí Joko a Klas, keď ste to ešte nevideli, pozrite si nemeckú show, Joko a Klasa a dá čo také, vieš, okolo sveta, jak oni tam robia tie chujoviny a všetko hore dole. Je to na zamyslenie, skončiť s rádiom nemám v pláne, ale páči sa mi idea toho, že by to sa tak posunulo opäť že vyššie, pridalo by sa to možno ako show v televízii, len tam by sme podľa mňa dlho rokovali v televízii, akože keď by teda k tomu došlo, tak určite by som vyžadoval tú kreatívnu voľnosť. Lebo my v rádiu máme všetko, čo proste dávame, je voľná kreatíva a môžeme si to vymýšľať sami. A v telke sú to väčšinou že veľmi také okrašené veci, ktoré musí kupované formáty, že robíš niečo, čo už niekto vymyslel a musí to byť presne nalienajkované, máš tam licencie, musíš ísť presne podľa toho, byť pomaly úplne iný človek. Že keď vidíš bláznivého moderátora, tak pravdepodobne ho uvidíš aj v zahraničí. Keď máš Bičana, tak asi aj v zahraničí bol nejaký taký. Počúvaj, jak ty relaxuješ? Lebo ja si pamätám, že ja som s tebou naposledy relaxoval na prvom ročníku live streame. Áno. A neviem, či si ešte pamätáš, my sme 2 dní, nie, jeden deň sme boli takže OK, že sme dačo popili, popozerali sme. A potom prišla tá Dua Lipa, čo sme sa tak po boku, ja neviem, či si to pamätáš, na štádione, čo sme sa tak po boku tam vlámali a preskočili sme ploty, čo všetci na nás pozerali, jak tam 8 alebo 9 sme preskakovali. Možno preto už nerobia tam ten stream. Ale robíš aj teraz ešte niečo také? Čo? Neviem, že dostať sa napríklad, neviem, ja to nemôžem povedať. Počkaj, ale ja by tebou, ja by som si fakt možno, že dal dajakú takú tú SBS na seba a vošiel by som tak na live stream do backstageu. Myslíte, s mojím ksichtom by som dal si SBS? Tak ja neviem, vieš, podľa mňa nie každý ťa musí poznať. Nehovorím, že vieš, tým, že robíš v rádiu, ale dobre, ty máš zase TikTok, Instagram, veľa ľudí pozerá, hej, tvoje videá. Ale keď sa tam dostalo, ešte teraz bol napríklad Post Malone a ty by si prišiel s mikrofónom, no čau, som sa ťa opýtať, je dosť brinzové chlabičky, no tu máš. No, tak ono sa to tak akože deje, ale napríklad na ten live stream som si kúpil lístky a tak. Ale to neviem, či môžem povedať, ale podarilo sa mi tam 15 ľudí prepašovať. Ale ja som si kúpil lístky. Ako ja tiež nechcem k tomu nič hovoriť, ale mne sa to podarilo. ale bojím sa teraz, že sa tam ešte dostanem budúci rok. No, takže, asi by sme to tam nemali dať. Takže zdravíme týmto aj Silviu a keď nás uvidíš, tak nás prosím ťa pustí, alebo nám poskytni lístky, aby sa toto nedialo. Asi to tam nedávame, chuďatka. Počúvaj, to je najlepší a najhorší zážitok s posluchačom. Alebo s fanúšikom. Dobre, osobný dám aj rádiový najhorší. Dobre, daj. Rádiový najhorší bol, že sme prankovali a nachytávali sme tu v Košiciach, sme volali niekomu do Košic a nachytávali sme typka, čo robil nejaké kryptomeny. A to sme o ňom vedeli. Tak sme dvihli telefón a že daňový úrad. Nie tu blata do kaluže. Hrozné. Počkaj, ten človek, to niekde asi aj nájdeš na Facebooku, keby si to tam chcel strihnúť. To by sa hodilo. Ja si to pamätám. To by sa hodilo, len taký úsek z toho, že... Ja si to pamätám. On, že budete sa v noci budiť. Budete ľutovať, že ste sa narodili. A takéto išiel bomby, že ja si vás nájdem v noci. A takéto bomby išiel. Takže tvrdé vyhrážky. Ten telefonát my sme nahrávali mimo vysielania a nahrávali sme ho 25 minút. Volali sme mu niekoľkokrát, tvárili sme sa, že sme pred jeho domom a takéto veci. Hej, to si tiež pamätám. A z toho sme potom museli ako strihnúť 2, 3, 4 minúty, hej, že do vysielania, ale to bolo 25 minút tohto. Že najprv sme ho grilovali my a potom on nás. A my potom po tom telefonáte sme sa tak na seba pozreli, nastalo ticho s Oliverom, lebo niekto sa nám proste tvrdo vyhrážal prvýkrát, že veľmi zle. My tak na seba pozreli, že čo sa práve stalo. Že... Dáme to von. A išlo to do rádia a bolo to akože, áno, videlo to milión ľudí hneď a bolo to akože známe, ale bola to najhoršia skúsenosť s posluchačom v rádiu.
Asi, ale potom sú také tie klasické, máme tam jednu, čo vieme, to je Heňa, voláme ju v kuse Heňa. Vieme, že to je ona. Keď zavoláme omylom alebo na schvál Heni, tak vieme, že ona je proste ticho. Aha. Ona je ticho, my že Heni, tak čo, aké máš ránko, čo robíš, bla bla. Ona nič. A my že Heni, si tu? No nič. Počuješ nás? Hej, počujem. Že vy na schvál voláte už teraz. No už potom aj hej, lebo je to sranda, ale najprv sme boli v šoku, vieš, a ona je ticho. A my, že čo sa deje? A ona, že no však počúvam vás. A ona si asi myslela, že nás počúva, akože v rádiu, vieš, len my sa jej niečo pýtame a ona neodpovedá. Takže je najhoršie, keď ti človek neodpovedá, alebo keď zavoláš posluchačovi a on ťa počúva v rádiu a tým pádom to počuť spätne. Čiže ty niečo povieš, počuješ tú ozvenu, vieš. Ozvenu vieš. A je to strašne otravné. Strašne otravné. takže toto. A osobne naháňal ma týpek v Bešeňovej. Bešeňovej. Hej. A však chcel ma zmlátiť. Tam je to také slušné, si myslím. Je to tam slušné, len tam vzniklo nedorozumenie, že mali sme tam podpis akciu. A sme ešte prepáč, že nechcem nikoho uraziť, ale keby si povedal, že na Luníku 9 niekto naháňal v Košiciach, pochopím. Ale na Bešeňovej, vieš, čo je taká aj drahšia časť Slovenska, tak tam by som to zrovna nečakal. Tak ono to miesto nemôže za to úplne, čo sa tam stalo. Tam je to slušné, ale hej, ani ja som to nečakal. Akože bola dobrá nálada. My sme mali autogramiádu s Oliverom, bolo tam plno ľudí, aby si chápal, tak no ty to chápeš, ty ma poznáš, ale ja mám rád ten taký humor, že si urobím z kohokoľvek prdel a poviem čokoľvek a neviem, je mi to jedno. Lebo neriešim tie následky, lebo nejak očakávam, že chápete, že som ten funny guy a nechcem tu konflikty. Prišla baba, že pre kamošku, že kamoška je tu, že ona ťa má strašne rada. A ja, že, alebo také niečo, a ja tuším, aj poznám osobne, tak. A ja, že dobre, že tak dám jej podpis a kartu a že kde bývate? A ona mi povedala číslo izby. A ja, že no, dobre. A hneď som sa toho chytil. A ja, že pre teba, vieš, neviem, Klaudia, pre teba, a že viem, že bývaš na 145-ke, tak sa potom ozví. A vieš, a takéto proste. Dal som jej podpis a ona, že odnes jej to. A ona, ježiš, ale ona má frajera. A ja, že však v pohode, však bude sranda. A že však jej to odnes, nie, že nech sa pobaví a nech to vyhodí. Strich a normálne večer bola VIP party, tam boli akože aj celebrity, aj proste tam boli majitelia tej Bešeňovej, aj smotánka, aj noviny, aj všetko. A teraz a zrazu týpek vidím, že ide cez celé tie šafingové stoly, tak to ku mne. Čo si napísal? Moje frajerke! Povol ty geňo! A už ma ťahal vonku. Ja som, vieš, aj jak v talianskom filme. Šprintuj, alebo umrieš. Takže ja som ten typ, že nejdem do konfliktu fyzického, lebo mi to bude ubohé. A však ty by si mohol, akože podľa mňa... Ja by som mohol byť čistý otagon fighter. Nie, ľava, pravá, vieš. Nie, akože s týmto mŕtvým bicepsom asi nie, ale nejdem do fyzického kontaktu, lebo mi to príde, že toto je trápne a ubohé, lebo proste tým nič nevyriešiš, len sa domlatíš. Takže ja som utekal a utekal som po celej Bešeňovej, potom som sa schoval do miesta, kde sa masíruje. Tam bolo to prázdne, tam som sa schoval takto, zavrel som to tam, vonku som tam sedel pri tobogánoch, on zatiaľ utekal tam všade a vykrikoval, vieš, toto ja čakám, že čo sa stane. Rýchlo som volal SBS-ke a SBS-kari tam boli práve pre tieto príležitosti pripravení. Tak im volám, že počúvaj, že SBS-kar, no, ty ma svalí toto, že príď po mňa, som schovaný v domčeku, kde sa masíruje, že naháňa ma tu nejaký psychopat, že proste fakt bol úplne, že psycho. A on, že akurát sme odišli. Že jak ste mohli odísť? No nič sa tu nedialo. Tak teraz sa deje, tak sa vrátil naspäť. No, tak sa vrátil naspäť a odviezol ma do wellnessu. Odpravil ma do wellnessu a tam som strávil svoj večer. A tým koniec najhorší zažitok. A najlepší, ale fakt, že najlepší. Najlepší? Hej, najlepší, jeden taký najlepší, ktorý ťa podľa mňa tak najviac chytil, možno, že aj za srdiečko. OK. Čo ťa fakt, že potešilo? Že sa ideme byť taký, že Vilo rozboril teraz. Vilo rozboril, nie, zase to nepraňajme. My vieme, aký sme. Veľmi si plakal. Ale niečo, čo ťa fakt, že potešilo. Možno, že aj malé deti, lebo malé deti ti stále potešia ľudí. Kokos, no. Keď nemáš, môžeme ísť ďalej. Nie, akože mňa to baví, lebo túto otázku som ešte nedostal paradoxne. Že rozmýšľam, lebo akože je to pekné, keď ťa niekto tak, že poteší.
Lebo ja to teraz mám momentálne tak, že tým, že robím tie sociálne siete, väčšinou Dramu a Bizar, mňa to poteší, keď ľudia prídu, že páčilo sa mi, jak si to nahral, páčilo sa mi, že si povedal pravdu, jak sa vyjadril a máš taký ten pozitívny feedback. Ale zase neviem, jak to ty prežívaš, keď si v rádiu, vieš, čo ľudia ti povedia, a dneska si ale dobre moderoval, dneska sa mi to páčilo. Počul som, jak si vravel toto s tým a ja neviem už potom, že čo som vravel, ale povedia ti niečo, čo si hovoril, ale vieš čo, ja mám rád, akože chcel by som ti nájsť taký konkrétny príklad, ale mňa akože poteší určite, keď sa niekto zastaví a ti niečo povie, to je jasné. A čo bol taký najlepší? Donesol ti taký takto darček, alebo ťa tak kde pozvali, že poď s nami, že neviem, dobre, my sme zase teraz starší, ti takto povie, poď k nám sadnúť, že poď vypiť, alebo dačo, lebo sme z východu, tak nebudem sa tomu braniť. Áno, sú také, aj chcú pozývať všade, toto však to sa hovorilo aj, nechcem rýpať do citlivej témy, ale hovorilo sa to aj o Karolovi Duchoňovi, že tým, že bol známy, tak každý si s ním chcel vypiť. Áno. A akože tam to sekne, lebo je to proste citlivá téma a Karola Duchoňa si vážim, tak ale že akože aj to prispelo tomu, že proste naozaj to je tak, že si na nejakej akcii a každý s tebou chce piť. A keď ťa chce pozve 94., tak asi už si mŕtvý, takže nemôžeš toľko piť. Jasné. Takže je to niekedy aj, že je to milé, chcú ťa reálne pozvať, čo je za mňa bizar, lebo ja by som mal ich pozývať, ale teda nemôžeš každému povedať áno. Ale čo mňa tak poteší, tak ja neviem, sú také, keď niekoho vyslovene, keď niekto príde s tým, že vyslovene si ho v niečom motivoval, že ťa nejako sleduje tak ako z iného hľadiska, takej, že príde za tebou chlapec, že vďaka tebe som začal to a to, alebo som, vieš, že takéto, že niekoho motivuješ, tak to je pekné, alebo neviem. Ale je pekné, keď sa ti to zíde v nejakej situácii, alebo ťa to prekvapí, že ja som sa ocitol o 4:00 ráno v Trebišove. Čo? Pili sme, to je storka, pili sme tu v Košiciach. Aha. A ja už som bol unavený, boli sme v jazze a to už taký unavený, a už som tam aj zaspával a už som chcel ísť domov. Zrazu strich, otvorím oči a po stojačky som otvoril oči. Ja viem spať po stojačky inak. Otvorím oči, pozerám a nejaká ulica, ktorú nepoznám. A ja som z Košíc išiel taxíkom omylom do Trebišova. Ešte vlákom, keby si povedal, že poviem, dobre, tak išiel vlákom, to na otočku. Ale hneď som vytriezvel. No a tam boli fanúšikovia, proste išli po ulici 5 chalani. Aha. A ja som bol zúfalý, lebo o 4:00 ráno a o 8:00 som mal moderovať v Košiciach v Auparku. 8:00 ráno. Takže som mal 4 hodiny na to, aby som teraz, ak si bol v Auparku? Teraz, keď som moderoval v Auparku, tak som teraz sa ti stalo? To sa mi stalo. Takže ja som sa Luxus telkom. Riadny banger. Som sa po stojačky zobudil v Trebišove a hľadal som taxíky nič. Žiaden mi o 4:00 neprišiel do Trebišova, takže som bol sám na ulici ráno. Slnko vychádzalo a ja pozerám, že jak sa dostanem z Trebišova. No a zrazu tam bola partia chalanov, čo išli proste z nejakej party a vrem, oni ma zastavili, že čau, kamo, môžeme fotku, čo robíš v Trebišove? Čo robíš, hej? A si sa stratil? A ja, hej. Že keby ste ma mohli zobrať do Košic, tak si s vami spravím fotku. A oni reálne, že normálne, že hej, zavolaj Mirovi, on zoberie auto. A normálne zavolali Mirovi a Miro zobral auto a my sme išli normálne, že do Košíc. Normálne ma zobrali o 4:30 do Košíc a o 5:30 som bol tam a o 8:00 som už moderoval. Ale príbeh normálne to je zo štvorce po opici. Úplne. Či vo štvorici po opici. Tak. No len som nemal cecky preoperované. Počúvaj, vieš, čo by mňa to stále zaujímalo. Robíš v tom rádiu, v kuse ti tam, lebo ja si pamätám, jak to bolo, že tam máš ten displej, púšťaš si tie pesničky, prehadzuješ si ich, jak ty chceš, lebo hej, nebaví ťa to stále počať dookola. Áno. Ty už nemáš averziu, keď počuješ nejakú pesničku 10-krát za deň. Lebo ja mám averziu voči jednej pesničke, Sexual Healing od toho Marvina. To si pamätám, že každý krát, keď som u teba spal, toto si ráno pustil. A s tým si ma ráno budil a ja si hovorím, zás a znova toto isté. Sexual Healing. Ale nemáš nejaké také verziu, lebo tam sú väčšinou nové pesničky a keď je taký hit, tak ho púšťate 10-krát za deň. Hej, je to tak. No, akože áno, tie piesne sa opakujú a ešte keď vychytáš také časy, lebo oni sa neopakujú že extrémne často, ale stane sa, že proste ty ideš ráno, potom ideš po obede a chytíš rovnaké skladby, lebo proste to je druhá rotácia, ktorá ide znova, ako keby, ale v inom poradí. Takže áno, opakujú sa tie skladby, menia sa síce, alebo pribúdajú každý týždeň nové.
A teraz po novom už vyslovene rýchlo, novinky a takto a každý týždeň minimálne 5 noviniek sa pridá. Len to trvá, kým sa to tým pádom obmení. A no, akože áno, sú piesne, pri ktorých mám chuť rozmlátiť akože monitor v rádiu. Lebo ja si pamätám, jak som raz bol u teba a ty, že jaké máš rád pesničky? A ja, že toto. A ja, že dobre, ideme autom, pojeme 10 minút, dobre, tak toto sem hodím. No, a sme si v rádiu a sme si vibovali, vieš, jak dobre. To bolo tak inak, to neviem, či môžem povedať, ale poviem. To je také heslo moje, neviem, či to môžem povedať, ale poviem. A my sme, síce to bolo zakázané prísne, ale zo začiatku, jak sme začínali v rádiu, asi 2-3 roky sme robili toto, alebo 2 roky, sme robili to, že prišli sme do rádia a v našej show sme všetky piesne vymazali. Všetky. A potom... ty, čo si chcel, nie? Potom začala tá show. Počúvaj, reálne sme vymazali všetky piesne, dali sme vstup a po nej, ja neviem, všichni ste moje zlatíčka, hoci čo akože práve vibovalo do toho, čo hovoríme. Teraz sme, neviem, spomenuli sme Dona Diabla, alebo neviem čo, tak sme dali proste party vec a išli sme si takto úplne, že bomby. Hoc čo. No a akože, dobre, tak zistili sme, že po 2 rokoch, že niektorých ľudí to bavilo, niektorých menej. No, tak nechávame to už na hudobného dramaturga teraz. A nelezú mi, niektoré mi lezú na nervy, ale v pohode, akože sú stále také, že väčšinu z nich si normálne, že ideš, že dá sa to prežiť. Len niektoré mi vadili, napríklad Maneskin, keď sme hrali. Ale ty počúvaš vôbec rádio? Ale hej. Že vypočuješ? Akože... Asi nie sám seba. Občas aj, som taký, vieš, že celkom mám si sa rád, som krásny. Idem si seba, vieš. Mám dobrý hlas. Že tak si to pozriem a som aj taký, že ježiš, to je dobrý. Lebo vieš, čo mňa série, keď pozerám si tie videá, ktoré natočím, že keď počujem svoj hlas a jak vieš, aj napríklad som na tej kamere. Ešte začínaš. A mne to vadilo. Ale to si zvykneš. A potom už je to fajn? No, jasné. Potom teraz vôbec neriešim. Niekde prídem, niečo natočím a odchádzam a niekedy to ani nevidím, že čo z toho vlastne vznikne. Ale teraz ty nestriháš teraz? Lebo ty si strihal jeden čas v Európe 2. Striham prasiatka, 3 prasiatka, síce to nikto nevie, ale áno, robím to. Aha, prepáč, tak... V pohode. Dobre. Tam sú odhalené. No ale... O čom sa bavili? O čom sme sa bavili? Averzia pesničiek. Jak sa voláš? Averzia pesničiek a že či sa rád vidíš sám v zrkadle. Aj toto, že vlastne že niekedy, že prídeš niekde, dáš niečo a vlastne to nikdy nevidíš. Že teraz sa točila reality show a tam boli vždy, že média pri všetkých tých točeniach aj kadečo, hej, a teraz prídu za tebou, dajú nejaký rozhovor a my sme tam spravili vždy najväčšie sprostosti, čo my s Oliverom sme tam proste nedali ani jeden normálny rozhovor. Ani jeden normálny rozhovor. A vy neviete, či tam budete? Či budete tam? Asi. Možno, ja neviem. Nechaj sa prekvapiť. Nechaj sa prekvapiť. Má to vraj víz už teraz niekedy, tento rok, na jeseň. Ale ani jeden z tých rozhovorov som nevidel. Možno to bude tým, že sme tam robili tie sprostosti a že keď, išlo to až taký extrém, že sme jajela zobrali, vyzlikli. Tak strašné hlúposti sme tam robili. Hovoril som tam, dali nám tam rozhovor, čo si myslíte o samozvanom? To sa to skloňuje. A my, že my ho nemáme radi, že my sme sa totiž dozvedeli, že on... Je gej. Aj to. On išiel po našich frajerkách a toto. A takéto, že zneužíval ho strýko, keď bol malý a takéto proste bomby. Takže sme si celkom išli na tom bizáre tam. Lebo reality show, akože ja nie som fanúšik reality show. Ja som povedal, že nikdy nebudem v reality show. A pozri som. Alebo budem. Podľa mňa ešte jedna vec, čo musíme povedať ľuďom, ktorí toto pozerajú, že my si všetko robíme srandu, ale nikoho sme týmto nechceli uraziť, hej, aby to potom nikto nebral zle. Ty nie? Ja hej. Trošku. A koho som urazil? Neviem, ja sa len tak vieš pre istotu, tak to chcem, aby tu ľudia brali. To ti nepomôže toto. Ja viem. Už čakám tie hejty, ktoré prídu. Ale tak... Čo som taký povedal? Len sa rozbieham teraz. Počúvaj, možno, že teraz taká vážnejšia vec, lebo robíme si stále z toho srandu, zo všetkého tu neviem, či to môžem povedať, neviem, či to ľudia vedia, ale tvoj ocino je striko Baltazar.
A mňa by, vieš čo, zaujímalo strašne, že teraz robíš v rádiu, ale ty tiež raz budeš v nejakom staršom veku a že či by si vedel predstaviť, tak nastúpiť do tej role svojho otca. Lebo ja si pamätám, že on ešte chodil niekedy po divadlách a ty si tam s Maťom vtedy hral tých medveďov, či čo ste tam hrali. Ty si bol dokonca aj kúzelník, aj si ešte stále, škoda, že nemáme karty. Kámo, nemáš tu karty? Nemám. Tak neviem, v štúdiu teraz budem mať stále karty a neviem, máš šachovú dosku a neviem, čo všetko by si ešte chcel, ale vedel by si predstaviť, že by si vstúpil do role svojho otca po tých rokoch? Tak toto si mi nikto nedal túto otázku. Prečo nie? Díky. Môžeme ďalej. Super odpoveď, bomba. Čisto toho som chcel počuť. Viem si predstaviť, že by som akože robil detského zabávača. Máš teraz dieťa. No, viem si to predstaviť. Čak v podstate bavím aj deti, nie? Však keď som robil TikTok, tak to bolo presne o tom, že tam väčšina bola, že fakt, že deti, že 13, 14, 15 rokov. Že ich to najviac bavilo. Myslíš si, že ty sa cez to všetko vlastne dostal tam, kde si teraz kvôli otcovi? To bolo strašne zle položená otázka, si myslím. Ešte raz, že či si myslíš, že ťa oco smeroval, alebo rodina, či ťa smerovala k tomu, čo teraz robíš? Tak je lepšie položená otázka. Myslím si, že hej. Určite hej. Moja rodina, my sme doslova blázni, my sme cirkusanti. Vážne, ale dobro. Ale ocino ti robí v divadle, alebo robil v divadle, áno, on je aj skladateľ, robil muzikál, napísal, v Prahe sa hral Sibila, v Danhúka mu tam hral Eva Burešová, čo je teraz veľmi, veľmi známa a tak ďalej. Takže on má aj takú vážnu kariéru, aj spevackú, aj chodil som na vystúpenia s ním po celom Slovensku. Od malička, ja som mal 14 rokov a chodil som po podiach na Slovensku. Kadejaké mesta, od Humenného až po Až som prešiel s ním a vlastne ma do toho akože určite dostal, lebo však mňa bavila tá interakcia s ľuďmi a tak jak som vtedy, jak decko bol síce v kostýme klauna alebo v čarodejník, ako kúzelník no. Na pódiu, tak som teraz kúzelník klaun inde. Tak no. No, nie, ale som s tými ľuďmi akože stále, že teraz som na pódiach na nejakých akciách a no. Vtedy som ho obdivoval, aj ho stále obdivujem, to nie však stále obdivujem, ale obdivoval som to na mojom otcovi, že vedel skvele interagovať s ľuďmi na akciách, hlavne s deťmi, aj mal to vychytané super a vždy akože rozprával a ja som bol nemý. Ja som reálne sa hanbil rozprávať, čo je taký paradox, lebo proste teraz som moderátor a tým rozprávaním sa na tom pódiu akože živím. Ale vtedy som to nenávidel, nechcel som to a tým pádom on mi komentoval triky, keď som potreboval niečo hovoriť, alebo som čiže on bol ústa a ja som ho obdivoval v tom, že vlastne vie rozprávať na pódiu a ja som sa za to hanbil. No a teraz je to tak, že už sa tým živím, no. Počúvaj, stalo sa ti niekedy, lebo ja viem, že ty si party Leo a ty si stále bol party Leo, stalo sa ti niekedy, že si prišiel do show alebo do rádia a mal si opicu? Že úplne, že našrod, že bolo ti zlé. Ráno si ešte dával ten alkohol killer a potom, že dávaj show. A musíš byť ešte vtipný, hej? Nie, stalo sa mi to len raz. Som vinný, vezmite ma. Zapútajte ma. Áno, stalo sa to. Nemal by som to vraviť, ale áno. Rána show či 3 prasiatka? Lebo večer je to podľa mňa také, že fajn, ale ráno, keď prídeš, to musí byť smrť. To musí byť, že smrť. Hej, stali sa už rôzne veci, aj také, že som spával na gauči v rádiu a zobudil som sa o 5:55 a išiel som o 6:00, prešiel pomaly v župane na vysielať, áno. A to naozaj nemôžem hovoriť, ale tak nevadí. No, vieš čo? Ale stane sa, však sme stále aj tak, sme ľudia, vieš, to sa ti stane. Najväčší bizar a extrém, čo sa stal, bol paradoxne dohodnutý rádiom. Oni nás poslali, tí hajzli, vysielať na Zrče. Aha. Hej, poznáš Zrče? Zrče je party ostrov. Áno. Nič iné sa tam ani robiť nedá. Áno. Iba ísť na party a piť. Takže my sme pili, žili a užívali si do 4:00 rána. Boli tam koncerty, DJ, nedalo sa odmietnúť. My sme išli potom na hotel, 2 hodiny, alebo hodinu sme spali, zobudili sa a išli sme vysielať. A toto sa dialo týždeň. My sme naživo vysielali z Chorvátska. Hej, to viem, to som videl, dačo. A stala sa tam taká vec, že už jeden deň som normálne, že nevedel vstať.
Ja som proste presne, takto sme prišli o 4:00 a presne šéfka volala, že čo je so Samom, prečo vysielaš sám? Že ja ho neviem zobudiť. Jak ho nevieš zobudiť, však tam je vedľa teba. Že no je, ale ja ho neviem zobudiť. Že však ho zatrasím, ja už som robil všetko. Mňa nevedel ma zobudiť. Nakoniec po hodine som sa zobudil a ja som mal vypnutý mozog. Nevedel som vládať, nevedel som rozmýšľať a sedím tam a stala sa taká vec, že išli sme do počasia, že počasie je zvučka a teraz ja som tam sedel s tým, mal som to pred sebou, mal som to iba prečítať, že jasno až polojasno, denná teplota 23 až 28 stupňov a dnes sa očakávajú On na mňa pozerá, Oliver. A ja na ňo. Čo je? A ja v hlave. Prehánky existujú? Pohánka, to je iné slovo. Prehánka. Prehánky. Európa 2. Ty kokos, normálne ma vyplo na asi 10 sekúnd a uvažoval som o tom, či vôbec existuje slovo prehánky. Takže to volám, že to bol vojenský výcvik pre moderátora. Toto, že vysielať po opici. Počuj, dajme si teraz takú rýchlu otázku, lebo na ňu musíš odpovedať strašne tak úprimne. Ak by si mal jedného kolegu vyhodiť z Európy 2, ktorý by to bol? To nemôžem povedať. Dobre, daj aj dôvod, akože tak, možno, že dobre, dajme to na tú vtipnú úroveň, že keby ťa takto fakt, že naštval, tak... Nikoho by som nevyhodil. Šéfku. Možno šéfku. Mali by sme voľnosť, hrali by sme si, čo chceme. Počuj, stálo sa ti niekedy, že si povedal niečo do éteru a ty si fakt myslel v hlave, že to je strašne vtipné, že to je fakt banger a potom si sa pozrel na všetkých naokolo a oni všetci boli tak ticho a že toto nie. Áno. A ten pocit, keď vieš, že si live, lebo tu sme v podcaste, vieš to vystrihnúť, ale... Hej, mali sme. Ale tam, keď... Oliver vytiahol takú tému. A to bolo viackrát, dám jeden príklad. Oliver vytiahol takú tému, že znaky, že si dementný. Vieš, a vytiahol to a on, že prečítam ti samo, že znaky, že si dementný. Poprvé, zabúdaš na veci. Áno, to som ja. Po druhé, stráca všetko, nevieš sa zorientovať v čase a pristať. Áno, to som ja. A 3, ja takto menoval, všetko sadlo. A ja som si začal užívať to slovo dement, vieš? Začal som si to strašne užívať a proste, že dementný, toto a že ja som fakt dement, ježiš, ak to je dementná ranná show, vieš, a úplne som to hrotil. A vyplo sa to a tam produkčná Kiki a Oliver tak na mňa pozerajú a samo to nemôžeš. Čo je zle? Že nemôžeš to takto akože povedať, že však veľa ľudí akože si prechádza demencií, vieš, že majú niekoho v rodine, čo sú dementní a to nie je príjemné, že na teba niekto zabudne z rodiny a Aha, to dobre, no. Tak poďte ďalej. Tak fajn, no. Ale hej, no, takže sú také situácie, že neodhadneš, ale tak o tom to je, no. Stáva sa aj v lepších rodinách. No. Hej, aj v lepších rodinách. Čo už, raz si hore, raz si dole, one time, next time. No, tak ako aj ty. Počúvaj, vieš o nejakej legende alebo o nejakom vymyslenom príbehu, ktorý sa o tebe hovorí a ťa prenasleduje, ale vôbec to nie je pravda? Vieš ty o nejakom? Počul si niečo také? Počul, že má 20 cm karál, neviem, čo je to pravda. Že samotný je riadna špica, chvost má ako vretenica. Vidíš, ľudia rozprávajú veci a vôbec si neoveria fakty, hej. 12 centí, neviem, čo pridávajú. Ja mám ešte fotky zo strednej, ale neviem, či chcem pustiť do éteru. Kto ti poslal? Moja mama. Dobrá. Tak preto vravela 20. Áno. Počúvaj. Ja počul si niečo také? Reálne? No reálne, normálne. Trestný. Asi hej, na strednej, hej. Tak vieš, ak sa hovorí, vieš, ja som často počul, že máš dať tak ruku, vieš, ak ma házala ruku, teraz sme spomenuli previsko, sorry, Maťo. Ale že Maťo má veľké ruky, vieš, a každý potom prišiel, že mu potom musí mať veľký kár a ja som ako, neviem, sú legendy na Trebišovskej, kde sme chodili na školu, no ty si vlastne chodil aj na Trebišku, aj potom inde, ale... Tak ale nic si nepočul také? O tebe? No. Neviem. Už si jasne nepamätám si. Boli nejaké... potvrdil, alebo vyvrátil. Boli stále nejaké legendy. Ja som viac počul legendy o tom, jak si vtedy odišiel. Ale tak to asi nemusíme spomínať.
Jak si odišiel zo školy, že prečo si odišiel, ako to bolo, ako to nebolo? Hej, odišiel som zo školy, kde sme chodili spolu a tam som počul, hej, vtedy o sebe, že vraj, že som odišiel kvôli tomu, lebo som nespravil maturitu a takéto. Takže my sme mali iba písomnú časť zo slovenčiny za sebou a sloh, pokiaľ dobre viem, tak som mal 90 niečo percent a ešte to komentovala učiteľka, čo ma nenávidela, že to bolo výborné. Boli tam také veci, čo som počul, ale... Akože ja by som maturitu dal. Aj som ju dal potom, ale... Neviem, podľa mňa už niektorí ľudia, nie ani ľudia, lebo spolužiaci, ja som nemal nikdy problém s ničím, ale podľa mňa učiteľia mali, vieš, nejaké problémy. Boli tam ľudia, ktorí v učiteľe mali averziu. Hej. Určite, čo aj ja som si všimol, lebo ja si pamätám aj jednu učiteľku, nebudeme menovať, ale tá ťa nemala vôbec rada. Daj, menuj. Naša slovenčinárka, to ťa nemala podľa mňa vôbec rada. V ten čas ona ťa mala podľa mňa na začiatku a potom sa to dajak tak... Ja som odišiel ako nej. Tam bola taká skupinka učiteľiek, čo si spolu v tom... Ale tak, čo sa čuduješ, keď to celé začalo už podľa mňa tým, že videli, že zarábam viac ako oni. Lebo som chodil točiť stužkové. Ty si tam mal nejaký problém. Ježiš, ja si pamätám, aký ty si mal problém. Ja si to pamätám. Však ty si vtedy odfotil sloh. Áno. Ty si vtedy odfotil sloh, že ideš ukázať doma, čo také a oni ti dali pokaranie riaditeľom školy, lebo že si vraj chcel prepašovať nejaké témy. Áno, to máš áno, zavolali si moju mamu do školy, že ma nenechajú prejsť s maturitou a takéto. Lebo ja som si proste odfotil sloh už potom, jak som ho dopísal. A ja som im ukázal aj tú fotku. Toto som si odfotil, že teraz že to je podvod. A že teraz mi povedzte, čo by mi pomohlo? Čo by mi pomohlo ako podvod? To, že ja som si odfotil už sloh, ktorý som napísal sám bez telefónu. Ale tam aj potom ja si pamätám, že bolo, že ti nedajú maturitu, keď dostaneš a tak a vtedy si odišiel. Počkaj, ty si odišiel na španielske, nie? Hej. A neviem, jak sa volá. Park mládeže si odišiel, no. A tam si to potom ukončila. Hej, pohode. Tam nebol problém. No tak sme prešli aj školu, ktoré som sa chcel vyhnúť. No tá bola, hrozná. To bolo hrozné. Ja som chodil na 4 školy dokopy a v kuse to bolo zlé. Tak som rád. Ja už by som sa nevrátil do školy. Na strednú? Ježiš, ja by som sa vrátil. Ja si pamätám ešte, ak sme chodili na výlety, sme boli v Tatrách, čo sme ešte aj Paulinku Berovú zabudli, ja neviem, či si to pamätáš, čo sme išli vlakom, aj sme tam nechali. To bolo super, si ešte pamätám. Ja neviem, či ty si na to spomínaš, to bol asi prvý alebo druhý ročník, čo sme preskakovali cez také malé okienko, kde je čo tam na izbu. Pamätáš si v Tatrách? To bolo top. To bolo jaký My sme boli v Tatrách, chceli sme ísť za dievčatami. Áno, a také malé okienko, my sme mali balkón a my mali také malé okienko, do dnešného dňa si to pamätám. My sme išli z vonkajšej strany, liezli sme tam vonku cez, neviem, či to bol balkón vôbec, proste sme preliezali, reálne sme riskovali, no sme preliezli, bolo to akcia, sme sa obliekali, všetko, prišli sme tam, otvorili to okno, vliezli dovnútra, a pamätám si presne, neviem, či Maťo Hazal, neviem, či nešiel náš kamoš, išiel prvý, dal nohu cez to okienko, sa tam narval sa dnu, otočil sa a tam už bola učiteľka. A jak sme všetci utekali. A ja si čo, jak ona potom prišla, že 20 klikov, 20 brúšakov, 20 drefami, Ježišmária, zase. My sme klikovali, že tam na chodbe. 3 dní v kuse. No a potom, aj napriek tomu, tam vidíš, ako ma nenávidela, triedna vlastná moja, tak triedna na druhý deň ráno mi povedala mne, nikomu inému, že ja a dnes mi nedá skipas a že nemôžem lyžovať celý deň. Ja som prišiel s výstrojou, ready a ona, že... Ale počkaj, ty už meníš príbehy. Však to bolo tamto je lyžiarsky. Ja som myslel toto, čo sa stalo v Tatrách. Čo sme boli v Tatrách ešte, čo bolo to leto. Toto, čo ty hovoríš? Nie, počkaj, lebo my keď sme robili tieto kliky a toto, tak to bol lyžiarak 100%. A ja som napríklad aj tam robil. Hej? Asi som bol sám partia. Ale lyžiarak si pamätám. Lebo to bol lyžiarak, lebo presne sme robili deň predtým v noci, to si pamätám, lebo na to nadväzovalo, že ja som robil tam tieto kliky a neviem čo, za trest, ale ešte ma potrestala tak, len mňa, že mi nedala skipas. Tak som nasratý išiel do skibaru hore a tam som sedel takto. To lyžiarak si tiež pamätám. Lyžiarak bol super, ale najlepší výlet bolo, vieš, na Pieninách. Čo Erik prišiel a s tým sprejom nastriekal, čo dal sprej a začal striekať s ohňom po nejakých komaroch. Ja som tam nebol. Nebol si tam? Ale počul som o tom príbehu. Super. Marcel bol na vecku a on mi hovorí, ja by som si tak zahral nočnú hru, nočná hra, neviem, čo sme na výlete. A vieš, a začal ten alarm, všetko, otvorím dvere a Marcel, do p***, ja môžem jebať tie nočné hry? Ja som skončil, toto bola pecka. No. Ale boli dobré výlety, ktoré boli dobré výlety. No. Hej, dobre to bolo. Užil som si ja aspoň tú strednú vtedy ešte s tebou. Dobre to bolo, no. Potom si už odišiel, už potom bola nuda.
Tak hej, no ja som mal rád, keď je zábava. Asi až pri veľmi. Poďme si dať takú poslednú otázočku, možno, že takú aj vážnejšiu nakoniec, že ty a Vicky, áno. máte jedno dieťa. Áno. A plánujete aj druhé? Nie. Plánujeme aj druhé, neviem. Je to možno teraz taká, že otvorená otázka. Dobre, máte 20... Ty máš 24, ona má 23. No. Vicky má 23. Nie? 23 už má, áno. 23. Ale tak preto sa pýtam, lebo bývate v dome. Hej. Podľa mňa nie ste na tom finančne nejak tak zle, že by ste nemohli mať druhé a že... Nejde o financie, akože človek tam podľa mňa ľudia, čo aj nemajú peniaze, majú deti a verím, že to nejako zvládajú, aj keď ja to mega obdivujem. A nechcem proste, aby to znelo zle, lebo proste financie, keď sa dá kdekoľvek spomenú. Ako to nechcem hovoriť, ale vieš, že človek, ktorý má financie, to má potom trošku ľahšie. Vieš, treba to brať reálne. Aj moja segra má, vieš, malého samka. Vieš, že ja mám malú segru a viem, jak to bolo, vieš. Musel si nakúpať plienky, musíš kúpať sunár, potravu. Keď by len plienky, no. Máš tam milión vecí, ktoré sú extrémne drahé a ono sa to nezdá na ten prvý pohľad, ale potom zlígneš taký... No presne, minule som o tom uvažoval, že to je tak drahé všetko. Tak drahé všetko. Toľko vecí, čo ja mám presne ešte video natočené. Hráčky, keď máš keď máš niekoho v rodine, kto ti dá oblečenia, takéto blbosti, tak OK, nie je to... Áno. Povedať, že nie je to zase až tak náročné, je tiež blbosť, ale je to trošku ľahšie na tie financie. Hej, ja hovorím, že je to akože extrémne drahé mať dieťa, aspoň tak, keď chceš mu dopriať všetko, alebo sebe, aby si to mal jednoduchšie, že nakúpiš si nejaké veci, čo ti k tomu pomáhajú a je to drahé všetko. A aj oblečenie, dajú ti oblečenie, ale ti ho dajú aj keď vyrastie a teda ty kupuješ každý mesiac oblečenie a vyhadzuješ, alebo teda dávaš ďalej a tak ďalej, takže... Počkaj, u vás to bolo tak, alebo u Oského si povedal, že Teo bol taký, že aj hej, aj nie, že to bolo také 50-50, ale jak to teraz ty zvládaš tú svoju rolu otca? Že baví ťa to? Myslíš, že akože bol plánovaný? Či čo myslíš? No... Že 50-50. Takže ste boli takí, že ak sa podarí, ak sa nebude, teraz to nebude. No ale ja sa hlavne na tú rolu... To druhé dieťa myslíš? Nie, to prvé, však Teo. No? No, ale ja som sa akože pýtal na tú úlohu otca, že čisto užíváš, alebo si skôr taký, že fúha, pri tej robote to zase nie je až také ľahké, ako som si to predstavoval. Nie je to ľahké. Že vôbec? Akože užívam si to, veľmi si to užívam, sú tie momenty, ale sú aj tie momenty, ktoré sú ťažké, že podľa mňa sa vôbec o tom nehovorí nikde, lebo je to proste taká vec, že nechceš mi uraziť to dieťa, lebo akože ja ho milujem a úplne, že Ježiš, to všetko je super. A on je super, to vôbec sa netýka neho a ty, keď to budeš pozerať, Teo, teraz, jak máš 18 rokov, tak a toto pozerá späť. Máme ťa radi. Máme ťa radi a strašne ťa máme radi a vážime si ťa, že proste milujeme ťa celého, aký si a nič by sme nemenili, ale proste dieťa ti zmení celý tvoj vzťah od úplného základu. Ale zmení ti vzťah s partnerkou alebo život? Aj život. Lebo aj zase život... Vieš, ráno stávaš, musíš to prebalovať, alebo musíš to prebalovať, to bolo také, teraz som povedal, aké to bola nejaká vec, ale nie, musíš ho prebalovať, alebo musíš ho prebalovať, musíš sa o to dieťa starať, nemôžeš ho teraz nechať tak, že musíš pri ňom byť naozaj 24 hodín, pokiaľ nemá nejakých, ja neviem, dajme tak, koľko, 14, 15? No, to vtedy už nemusíš prebalovať, ale... Takže by si sa nebál? Podľa mňa celý život pri ňom musíš... A s partnerkou ti to čo tak zmenilo, zvyky? Toto treba povedať, že fakt celý život pri ňom musíš byť, lebo tak, jak sú moji rodičia doteraz, že mi pomáhajú a vlastne oni sa stali teraz starými rodičmi pre moje dieťa, takže to isté môže prísť pri mojom synovi a tým pádom som celý život už pri ňom a budem mu musieť aj chcieť pomáhať celý život. Takže to je akože, nie je to na nejaké obdobie. Ty budeš proste, len sa to mení, že čo potrebuje od teba. Teraz potrebuje prebaliť, potom potrebuje požičať peniaze, potom potrebuje rozbehnúť firmu a ty mu proste musíš pomáhať. Kľúč od auta? Nech ti rozbije auto? Áno. A potom potrebuje rozbehnúť svoje dieťa, rodinu a čokoľvek sa môže udiať. A proste rola otca, akože teraz, jak to je taká, že je to rok až 4 mesiace, čo už som otec plnohodnotne, ale že stále nemám to nejako utrasené, že čo vlastne, ako byť dobrý na každom fronte.
To podľa mňa sa nikdy nenaučíš, to podľa mňa prichádza životom. No, to sa nenaučíš a s tým prichádzajú potom, vieš, také tie depky, také akože ja nemám depky nikdy, lebo ja som taký, že veselý človek, len zase aj veľa sa zamýšľam a ja som aj kritický na seba a proste keď ja som, že deň s ním nie som, tak mám výčitky svedomia. A to sú také výčitky svedomia, jak človek nepozná, kto není rodič. Čo ešte zvyky vám to jak zmenilo? Čo asi už nechodíte tak na dovolenky? Asi nemáte tak voľný čas. Ale neurobi to ani také, alebo neurobi to. Urobí to také pevnejšie puto medzi tými partnermi? Že naozaj sú len pri tom malom, alebo pri tej malej, trávia s ním čas. Keď zvládneš prvých 18 rokov, tak to urobí. Tak to urobí určite pevnejšie puto. A určite to je nejaká taká skúška aj vzťahu, aj všetkého. Ale áno, máš toho času menej na seba. A hlavne vieš, aj ona očakáva veľa odo mňa, ja zase veľa od nej. A potrebuješ byť proste non-stop dobrý, 100%, lebo to dieťa proste 100% potrebuje, no. A si rád, že si v takom mladom veku otec? Určite. Že lepšie byť v 30-ke. Určite. Bo ja už mám 25 a ja keď sa mám nad tým zamýšľať a stále si hovorím, tak by som chcel byť 28, 29, 30 a potom si hovorím, ale budem mať 45, keď on bude mať 15 a budem mať 48, keď on bude mať 18, alebo ona. A už si starší, tak podľa mňa neužívaš ten život. Hej. Ešte keď máš fakt tak, jak ty teraz, ja neviem, budeš mať 36, 37, matematika mi nikdy dobre nešla, ale tak on bude mať 18, 17. On bude mať, keď má 39 asi. Nie. Keď budeš mať, to je jedno, ale proste, že budeš ešte stále v takom tom veku, že máš ten švung, že ťa to bude baviť, dovolenky, blbosti. Budeš idem so synom na diskotéku. OK. No. A určite, však pozri, toto je super, to je taký cieľ, ale hlavne, že sa, teda dúfam, že mu budem akože rozumieť ešte, vieš, že tej generácii, čo príde. Mení sa to. Mení sa to a podľa mňa to je aj tak nastavené, lebo vždy to tak bolo, že proste rodičia nerozumejú už potom tej novej generácii a je tam ten rozdiel veľký. Ale tak môže byť trošku menší a stále môžem byť, a dúfam, že budem ešte vtedy proste akčný tato, ktorý robí proste blbosti, stále sa zabáva a možno robí v rádiu, stále možno v telke, možno má nejaké sociálne siete, keď ešte budú existovať vtedy, ale proste budem robiť také zábavnejšie veci a verím, že on sa bude baviť spolu so mnou a verím, že aj jeho spolužiaci. Že proste nebudem ešte off, že nebudem mimo módy. Vieš, že chytím možno jeho generáciu. Jasné. Tým, že aj s ním budem, dúfam, vychádzať. Dobre. Asi, za mňa aj tým, že robíš v rádiu a za mňa aj tým, že sa venuješ jemu a nebude tam taký vekový rozdiel, tak podľa mňa určite, hej. Lebo ja mám teraz malú segru, hej, tak teraz mala 7 a podľa mňa to budem vedieť nejako zvládnuť, takže sa s ňou ešte budem vedieť nejako zabaviť. Dobre, keď sa narodila, som mal 18, mohla by byť to aj moja dcera, ale podľa mňa sa to dá zvládnuť. Keď chytíš ten vibe, lebo ty musíš chytiť ten ich vibe, nie oni ten tvoj, lebo ty budeš starší. Tak podľa mňa to bude dobre, podľa mňa. Tak, no. Ja to obdivujem, keď niekto je taký mladý. Ja mám takých, že mladých duchom rodičov. Takže je to super. Ja si myslím, že som prešiel z mojich otázok všetky. A teraz ideme sa pýtať teba. Čo ty a Separ? Bude dráma, možno ešte, neviem. Nechaj sa prekvapiť. Hej, to takto sa plánuje dráma? Nie, neplánuje sa, možno sa ešte stretneme, on to možno ešte nevie. No, on to určite nevie ešte. ale dúfam, že keď sa stretneme, tak to bude OK. Teba som sa ešte chcel opýtať, tým pádom, že už asi ja by som aj skončil s tým všetkým, čo by som tu mal. No. Máš ešte niečo ty, čo by si nám chcel prezradiť do budúcna? Nejaké ďalšie projekty, niečo, čo si vymyslel, alebo vymýšľaš? Vymýšľam, kreujem non-stop. Vieš čo, mám také obdobie teraz, že presne to súvisí aj s tým synom, že neidem na 100% z môjho pohľadu a chcem sa ideálne venovať viac tvorbe, aj videí, ešte viac a chcem sa zdokonaliť, chcem robiť také projekty, ktoré potešia akože aj sledovateľov, čiže aj niečo také, ale také z konkrétnych, čo príde, tak koncom roka v decembri bude premiéra filmu, čo nie je ešte verejná vec, ale tak aspoň to bude taký príjemný bonus na záver, že v decembri to príde. A čo ešte také? A reality show teraz popri tom, tak neviem, čo tam bude, ale bude to jazda, lebo sme s Oliverom boli, že maximálni blázni tam. Akože fakt. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Tak ďakujeme ti, Samo.
že si prišiel do podcastu. Ďakujeme, že si nám približil aj veci zo zakulisia, aj zo svojho života, aj že sme sa zasmiali, aj pospomínali na staré časy. A aj vieme, že mám 20 centiak. Máš 20 centiak, všetci vedia, že budem mať asi drámu so Separom, to som chcel. A ďakujeme aj vám, milí diváci, ktorí ste to pozerali, dúfam, že si pozriete aj iné časti. No a Gej. Už len gej a pozerajte ďalšie časti. Čaute. Ahoj.